Dovolte aj mne povedať pár myšlenek k tomu, čo tu bolo povedané. Čo sa týče základných istot, ako tu správne ve svojom vystúpení poznamenala mamička, polivečka, myštička, rybička, donček, stolček. Sú oni istotám, a povedal by som, že osnovnýma zárukama nášho byta ja a ja podporujem túto myšlenku alebo zásadu, nekryť ho, kým ty nepreskočí. Či ho ešte neobohacit o slogánovo-športový termín nekrič hop, raz, dva, kým ty nepreskočí raz, dva. Termín by nadobudol na vašej zrozumiteľnosti a údernosti a mal by, čo by mal, nevíš si sprostý, jak delo, mal by vačí dopad. Velice pozoruhodné bolo vystúpenie našej dcery. Voľakere myšlenky, ktoré tu stoluvala pri charakteristike, alebo ktoré tu teda ako ondila, naondila, znesú aj najprísnejšie medzinárodné odborné kritéria, ako nich abstruhovala širšie empirické poznanie v rámci kontextu a otextu, čiže dve entity, medzi ktorými je variabilný vztah. Entita A a entita B. Tá entita A, tá entita A, keďže, ale nakoľko, ja by som mal zatál len toľko.